Čau, ja som Kaštragor alebo Benjamin a ja vás vítam, počkajte, len zoberiem jablko. A ja vás vítam pri ďalšom dieli Skycraftu po celkom dlhej dobe, ktoré z mojich videí nie je po dlhej dobe, všakže. Takže, za kamerou som nehral vôbec, čože znamená, že sa mi mrkva nepodarila získať, čože nie je vôbec super. No a dnes sa pohodlne usaďte a pripravte sa, lebo bude failová táto časť. Takže sa na to dobre pripravte a nenadávajte mi prosím vás v komentároch. Dneska bude naozaj failúr, takže sa na to pripravte a my ideme na to. Takže, jediný spôsob si myslím, ako ich dostať, a teda je ich viacej. Môžeme ich ešte splaviť po vode. A to není zlý nápad. To zase som vymyslel teraz, ale není to zlý nápad. Čo poviete? Skúsime ich splaviť po vode? Tak skúsiť to, že môžeme. Sakra, Skype neotravuj. Nevadí, už si nejdem dať nerušiť. Už na to kašlem. Chcel som to spraviť tak, že by som zrobil nejaký minecart. Aby som ich previezol odtiaľ sem. Čož by bolo celkom dobré, ale myslím si, že by nastal ešte viac failov. Ja tu hľadám bucket, nie čarkov. Som povedal bucket. Bucket a my si nabereme vodu. Tuc, tuc, tuc. Máme je 4. OK, môže byť. Tak, a my teraz musíme nájsť. Počkajte, zoberiem si crumb. Crumb. Crumpage. Tento? Á, oh, môže byť. Fá, že sa s ním nevydrbem tá do vojdu. Čože je celkom možné. A to by som bol ale nerád. Tak. Musíme si sem nájsť nejakú proste nejakú plošinku. Ty s to vodou ma to úplne iba teraz napadlo, lebo asi preto, lebo som nad tým vôbec nerozmýšľal. Tak, hop, toto ak sa bude dať, tak zoberieme. A toto som dal kde? Som dal zle. Tak, hop. Hop, musíme to dať, tak to nespadnem, hej? Lenže oni budú môcť spadnúť. A práve toho sa chceme dištancovať, ale to už pod to nedám, iba takto. Tak, nie. Oh my god. Oh my god. Tak. Čo ja potrebujem? Ja potrebujem dať sľaby takto. Tak. Teba zoberem. Teba som síce mohol si nechať, ale už je to jedno. Vytvoríme si takúto nejakú plešinku. Plešinku. Hop. Uop. A to mi nebude dosť cobblestone. Toto je málo. Aj, toto som bobo vymyslel. Bobo. Nevadí. Možno dreva budeme mať dosť. Aj keď o tom silno pochybujem. Ale nevadí. Tak. Oh shit. I didn't mean to do that. Tak, sem potečie voda. Akože takto nejak. Do pitvora. Bebe. No a ako sa dostanem teraz tam? Orkej. Parkour! Uá! Toto bol môj najlepší parkour skill zatiaľ asik. Lebo ja v parkoure som... Vážne, že nejaký kobl? Drevka máme dosť. To by aj šlo, si myslím. A keď si ešte z toho zrobím sleby. Tak, aspoň takých 48. Tak to bude celkom cool. Aha, tak to som ani nemyslel, že máme toľko dřevce. Toľko dřevce. Zas mi vyrastlo melón, čo je celkom super. Máme aspoň jedlo. A my si sem zrobíme prístupovú cestu. Prečo správam jak východňar, alebo jak polak.
Dokáže na toto prasce vyskočiť? Asi hej, tak tu pre istotu ešte obkolesíme takto jednou vrstvou. Tak. A jak sa budem dostávať ďalej preč ja? To už necháme na osud. OK. Teraz. Budem potrebovať... OK. Bez. Maj sa. Bye bye. Poď ku mne. A OK, tak keď nie. Keď nie, tak nie, no. Oh shit. Mal som si zobrať sekerečku. Ale to už je asi teraz jedno. Tak. Wop, wop. Wop. Ak neviete, čo idem robiť, tak vlastne chcem odtiaľ sem naviesť vodu. A vlastne prasa tam mi krásne natečú. Hen tam. A to bude všetko. A snáď sa mi to podarilo, pak nie, tak budem veľmi smutný. A smutného každragora nechcete. Chcete veselého každragora. Tak. Uop, uop, uop. Už sa neblížime, nebudem mať dosť dreva totižto. Ale to vôbec nevadí. Teda celkom to vadí, ale to je jedno. No ako sa dostajem teraz ja preč, tak to by som chcel vedieť. Ja som veľmi múdry chlapec, ináč. OK. Whip. Tak, vyspíme sa. Prečo spím na stene, to by som rád vedel. Ja som Spider-Man. OK. Takže zrobíme ešte ďalšie. A to už bude definitívne stačiť, ja som to prehnal. What? Aha, OK. Tak to môže byť teda. Môže byť. OK. Tak takýto systém na prenos prasia som ešte nevidel teda. A modlíme sa, aby som spravil minimum, ale fakt, že minimum failov. Myslím si, že prvý fail bude... Oh shit. OK. Som si myslel, že nebude dať vodu na... že nebude môcť dať vodu na sleb, ale našťastie to ukladám inteligentne. Čože čo povedať. Bo ja keď niečo robím inteligentne, tak to musí byť výnimočný deň. Práve uploadujem na YouTube... čo? Vampires. Takže snáď sa vám to bude pátchyť. Vás už môžem dať head. Lebo pôjdete head. Head. Tak, a vlastne teraz už to pôjde len... Takže dáme to taktok, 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 taktok a taktok. A som zvedavý, ako mi stade to potečie voda. A fajne potečie. Fajne. OK. OK, nespadnúť hlavne. To je to, čoho sa dnes musíme držať. Tak. A teraz, my čo potrebujeme? My potrebujeme sema do pigleta. Neskáč! Neskáč, chlapče, lebo nedostaneš... neskončíš dobre. Tak. A vás teraz, chlapci... Choď, Eduard. No, jeden už aj spadol, ak som si všimol dobre. Rest in peace, ja nie, on je na streche, OK. Tak, a choďte. Som povedal, choďte. Plávaj. Za slobodou. Nie, nie! Doriti. Toto nebude dobré. Toto nebude dobré. Hú, OK. Nakoniec prejdeme ešte k tomu, čo som hovoril. Tak, ty poď sem. Minium stone. A teraz sa pokúsime vlastne spraviť to, že ty potečieš tam. Choďte, prasiatka, pokračujte vo vašej dlhej ceste. Nie, nestrkaj ho. Shit. Ideme. OK. OK. Pokračujeme ďalej. OK. Nie, nechoď von. Tak, pokračuj. Minium, ty si to najlepšie prasa zatiaľ. Tak si to nepokaz, tento status, OK?
Tak, minimum, paráda, páčiš sa mi. Tak, teraz sa potrebujeme zľahka strčiť. Nie na ony. Nie tam, ale presne naopak. Počkaj, ja najprv zrobím. Nie. Minimum. Som povedal, nechá si tento status. A ty si ho kazíš. No, tak toto som presne nechcel, aby sa mi tie prastie rozutekali po celom svete. Tak, a teraz pôjdu proti prúdu, samozrejme. Bo som to doebal. Troška. Troška som to doebal. Ale iba zľahka. Tak, nie do vojdu, nie do vojdu, nie do vojdu. Ale do vody. Áno, to už, hej. Sakríš, sakríš. Potrebujem dostať vodu. Skúsime iba tak dotlačiť. To bude asi najinteligentnejšie. Tak, voda zmiz. Teraz nemám na teba náladu. OK, prečo nechceš ísť preč? Chceš, Eduard? Fuj, choj preč. Som povedal fuj, lebo Eduard je známa postava z odpadového filmu. A neviem, či budem mať dosť slabou na... vlastne na urobenie tohoto. Čož práve neviem. Takže to skúsime. Aké to pravdepodobne robím úplne badly. Tak. Prečo sa mne položíš sa? Myslíte, že ich zvládnem dotlačiť? Hádam, hej. Nie, nie, nespa... OK, toto nie je už pekné. Sa mi už prestáva páčiť. Tak. Musíme shiftovať. A budem rád, ak sa mi dve prasiatka podarí dostať tam. A to bude úžasné. Tak. No poď, Eduard, poď. Poď. Jo, ďakujem ti, Bože. Ha! Čo? Nie, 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 nie. Nie, Eduard. Nie. Takto sme sa nedohodli. Takto sme sa teda nedohodli. Toto ne. Sorry, kámo, ale toto ne. Tak. Ty nechrochci. Ou, si naspäť. Vítaj. Tak, toto dáme sem. A teraz som to doebal. Čož nevadí. Lebo ja to dám... Lebo ja to dám. Tak. Poď, Eduardko. Eduardko, ja ťa veľmi nerád by som ťa zhodil. Poď sem, poď. Poď môj, lebo ja ťa zhodím. Ja som zlej. Som zlá cica. OK. Nie. Toto nebude dobre. Hovorím to. A práve som stratil všetky moje kýbo a môj... krumpáč. Nevadí, ja si gimnem naspäť, snáď mi to prepáčite. Fakt akože toto potrebujem, tieto veci, nič viac, akože si nebudem givovať. Tak som si dal jaj. Jeden. Akože sorry, hej, ale... bucket. Tak, raz, dva, tri, štyri. A iron pickaxe. Tak. Akože sorry, hej, ale toto je nutné. Toto je viac než nutné. A Eduard, žiješ? To si ty, Eduard? Si to ty? Si to ty, Eduard? Nie, to je mini... Aha, Eduardko nám už ušiel tam, no jasné. Prečo nie? OK. Tak, Eduardík, môj zlatý. Čo s tebou zrobím? Tak toto nepôjde. Ja proste potrebujem mrkvu. Potrebujem mrkvu. A ďakujem autorovi, že mi ju tu vrúcne dal. No nič, idem aspoň zozbierať tam tú hlinu, čo tam mám. A písek. S vami prasiatka... Ow! Ender chest. Ha? To sme si nevšimli.
Tak. Snáď by tu ešte niečo mohlo byť, ale pochybujem o tom. Myslím, že... Aha! Prázdna čestka, hej? A to načo si tam dal, kámo? Si ja nemusel tam dávať. Ak bude prázdna, tak... Vieš čo, choď do riti. Ako fakt, akože teraz si ma nasral. Načo tam dávaš prázdne čestky? Načo je to dobré? Ty vole, mňa už tuto poteší, že mi tu niečo dá. A on mi tam dá prázdne čestky. Akože, sorry, ale... Si mohol odpustiť už. Ja sa tu poteším. No nie, sklamal si ma aj s touto celou mapou, autor. Aj keď viem, že ty mi nerozumieš, lebo si nejaký mongol. Ale... No, Emerald. Ďakujem ti veľmi pekne. Vážim si to. Fakt si to vážim. Ale... S tým ja nič neurobím, vieš o tom. Takže si to... Vieš tým, o tom, že s tým nič nezrobím. On akože si myslel, že... Čo s tým budem robiť? Ja neviem, ako to ten autor myslel, že na čo mi tu budú emeraldy, alebo sú to skóre možno. Ale fakt neviem, ako to myslel autor. Nevadí. Tak akože s týmto si ma sklamal, chlapče. S týmto si ma fakt sklamal. Tak. No a s vami, prasiatka, s vami čo si robím? Ja fakt neviem, ja by som potreboval... Ja by som potreboval toto k... Mrkvu. Nutne. Fakt, že nutne. A na to asi ideme ešte fajtovať. Normálne idem fajtovať. Tak, toto si odložíme všetko. Zoberieme si zo pár kamenných mečov. Najprv si zoberieme ale kamene samozrejme, lebo šikovný Maťko si nič nenaťažil. Kde je ten source? Tuto? Asi nie. OK. Toto som zase dojeval. Tak. Ja už som aj zabudol, kde mám kopať. A ja fakt neviem, kde mám kopať. Počkať. What? Keď skopnem tuto. A to nefunguje. Tak je to pokazané. Sakra. Nevadzi. Tak budem kopať len tu. Takže to mám na jeden meč. Na dva meče. Tri budú snáď stačiť. Jedlo neviem, či mám. Dostatek. Ale také, že normálne vadí. Dáme si cookies. Ďakujem ti, chlapče, za jeden diamant. Zabil akože. S tým veľa toho narobím. S tým jedným diamantom. Môžem si zrobiť lopátu. Už prase to bol jeden veľký fail. Ale to nevadí. Možno sa mi teraz podarí získať za nejakým zázrakom mrkvu. Ťažko, keď mám peaceful. Jej, to je jedno prasiatko. Ahoj. Ahoj. Ty si fan. A ty si minimum. Ty si minimum. OK. A nespadnite do tej lávy, ak vás môžem poprosiť. A tam už sa hrnú prví zombošmeni. Takže ideme na nich. Najväčšia hrozba sú pre mňa skeleton. Z. Tak. Oh shit. OK. Mrkva nie. OK. OK. Vás tu je, ale za to. Ej, ten má meč. That's not good. Umri. OK. Nič. Neva. Tak, čo ty krípše? Búchni si kľudne. Aj tak nič nezrobíš. Whoop. OK, aspoň máme gunpowder. Ktorý nám je na dve veci. Ale pekne to vyzerá. Normálne si asi zrobím screen. Nie je to krásne. Akurát to potým, no. To by mohlo byť krajšie, ale whatsoever. Tu som odstranil ten schodík, lebo bol príčinou niekoľkých mojich smrtí. To je zombie. Zombie. O, ty si veľmi múdry, naozaj. Aj toto si musím potom odfotiť. Aha, pozerajte na to. Krása. Čakaj, takto so židovským domečkom záberá z... O, aha, tak už som to dal asi predčasne. Tak. F2.
Nádhera. Proste to je nádhera. Ako som si to tu vybudoval, aj keď samozrejme... No, nechcem sa veľmi chváliť, hej? Prasiatko, nelez mi tu, by som povedal, do záberu, lebo ťa vezmem tým mečom a to by som veľmi nerád. Lebo slaninku z teba narobím pozdejšie. Teraz ešte na to není správny čas. Nie, krafti, nechcem. Ou, vy čo mi tu oné preťahujete dvere, chlapci? No, poďte. Au, toto bola chyba, toto bola chyba, toto bola chyba, toto bola chyba, toto bola veľká chyba. Ešte väčšia chyba. OK. Umrite, umri, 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 Damn it, damn it, ok. Fuh, toto je reálny fight o život. Ty vole, už mám iba jeden meč, veď som mal viacej. Aha, tu je. Oh shit, mal by som zavrieť dvere. Nie, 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 nie. Ak mi nedáš mrku, tak fuck out. Ok, malý, teba veľmi nechcem. Mrkva! Jo! Mrkva! Ježiši Kristi, ja mám mrkvu! Čože? Kde? Nepadla mrkva, chceš... Ja tomu neverím. Ja mám mrkvu. Jo. Oh shit. OK. Mrkvu. Ja som... Kde sú? Aha, tu. Umri, teraz nemám čas. Musím ísť spať. Spí už. Sakra. Vás tu je, ani sa vás nezbavím teraz, keď už vás nepotrebujem, skeleto, nešutuj, konečne. Fú, my máme mrkvu! My máme mrkvu, tak nakoniec to bude všetko dobré. Možno. Tak, vezmeme čo najviac kostí. Tu sú. Tak, a ideme sadiť, vole. Ideme sadiť, vole. Tak, daj sa pokoj, ty môžeš, nemal by si veľmo. Ej, ale tu aj creeperov za to slušne. Ej, ale vás tu je, chlapci. Až príliš. Bum, okej. Okay. Môže byť. Buchni, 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 buchni. Okej, okay. Cool. Okej, okay. Ideme na to. Mrkev. Bone meal. A ideme na to. Tak. Mrkev. Bone meal. Tak. Mrkev, bone meal. Mrkev, bone meal. Mrkev, bone meal. A ešte raz mrkev a bone meal. Tak, to by aj stačilo. Oh, seva. Bum. Ďakujem. Tak, a kde sú všetky moje pigleti? Jeden je tu a ostatní sú v ryti. OK, milé prasiatka. Tu sa koľký? OK, ešte vám sem dám jeden woodblock. Tak, prasiatka. Kde sú všetky prasatá? Oni zomreli? Poď, aha, pozri, čo mám. Pozri. No poď. Pou, prežil. Bohužiaľ asi Edward a ostatní aspoň neprežili, čo je veľmi smutné. No poď, nevieš ani jednu zakrutu vybrať. Nespadni dole, prosím. To je tá najhoršia vec, ktorú by si mi mohol spraviť. Tak, poď. Ideš za mnou? Okej. Okay. Ahoj, fan. Fan prežil. To je super. Ty, poď. Poď môj pou. Poď môj. Krásny. Kvašný. Ty sa stadi to nevýzdu stať. No hops. A stadi to poď von. Poď ty, dobre moje. Tak. Čo teraz spravíme? Sám neviem. Vy tu pekne ostaňte. Ja as fast as possible zrobím ploty. Tak. Nie, nie je to mrhanie drevom. Je to pre dobro veci. Kde je druhý? Aha, tu je. OK, nespadni dole. To je tá najhoršia vec, čo by si mohol v živote spraviť. No ty už by si aj chcel ísť do ohrádky. No ty si zlatý.
Asi by som to nemal robiť blízko tohoto. Čo už je asi neskoro. Tak. Tak. Poď, fan. Dobre. Aj tam ostaň. Tak, toto zrobíme takto. No, dobre. Mrkva, paráda. Získali sme mrkvu, čo je úplne... Ja, ostaň. Poď. Poď moje. Poď. Pou. Poď. No poď. Pou. Haló. Pou. Pou. Čo je? Ty nechceš? No pozri, aká je mňamka tá. No pozri, pozri, čo mám. Prepcháš sa? Bezvočná otázka. No poď, pou, poď. Poď, pou, ideš? Pou, ideš? OK, no poď sem, poď no. Nie, nie, víc prosté prasce, poďte sem. Tak, no poď, no poď. OK. A tebe tuto urobíme dvierka, aby si sa vedel dostať, lebo ty si hľupučký. No poď. No poď. No krása. A teraz. Uhni. Sem. OK. OK, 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 OK. Prosím. Ďakujem ti, Pane Bože. Ďakujem ti. A tam je ešte jeden piglet. Super. Tak, teraz. Spravíme, čo som chcel zrobiť. Už nemáme drevo? To je jedno. Teraz mrháme drevo mosto 6. Ale je to fakt pre dobro veci. Tak, spravíme blut. Blut, to je dvierka teda. S nami zatiaľ vy dvaja neujdete, chlapci. Uop. Tak, super. Mám vás dvoch, ešte idem pozrieť, ktorý z vás sa stihol zachrániť. Na streche náhodou. Mm-mm. Tam je ešte jeden, som ho videl. Takže sa ideme za ním pozrieť. Možno sa mi to len zdalo, možno to bol... Nie, je tam jeden. Ktorý z vás prežil? Sam the Piglet, OK. Tak poď. Abo na teba kašlem, na teba už nemám čas, takže teba zoberieme v ďalšom dieli. Tam náhodou nie je nikto. Tam. Tata tam. Ha, OK. Nevadí. Takže vás dvoch rozmnožíme. Urobte krásne maličké zlaté. Jej, jej, no čau. No ahoj. No, super. Fú, ďakujem Bohu a ďakujem všetkým, že tento diel bol úspešný. Celkom. A som spokojný, že to nebol taký failový diel. Fakt som so sebou aj so všetkým spokojný. Aj keď to zo začiatku nevyzeralo ružovo. Ružovo. Ale teraz už to ružovo vyzerá, za čo som veľmi rád. A my sa uvidíme pri ďalšom dieli Skycrafty. Neviem presne, čo budem robiť. Ale my sa uvidíme pri ďalšom dieli Skycrafty. Takže ahoj.